že sme vás vyrušili, no, pardon. Nalakali, že sme na preschovačku, ale... To natáčam? Čo? Natáčam? Hej, zatiaľ. Tak, natáčam? Zatiaľ. A spolupadla? Nie. Natáčam? Nie. Dobre, poďme. Môžem ja to držať? Treba. Ja, ureď ma bolí. Matias, poď. Jau. Podobíja sa. OK. Klasik. Ja sa doma poď. Dori ti tu čakaj, zhodím papier. A! Do rti. Poď. Nebehaj do rti s tebu. Že do rti s tebu. Daj na podrečník. A vieš o tom, že tu sú peniaze, takže tu v tej obálke sú peniaze, 10 000. Ale to sú naše, čo robíme klipy, videá. Hej. Nezvíhal. No ne, nikto není doma. Sana není kúpil. Úpreh, neuprelený. Poďme dole. Hej. Prečo? Hej, nárajte sa, neskakaj ty hlavne. A ideme do toho? Čo do toho? Do toho strašidelného lesa. Ale... A pes! Pitbull! Ale A to je iba... Ja ho poznám, ten diel. A ja ho tiež poznám. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, hop. Ale poďme. Toto dám na YouTube a